Oh, sacra T-Rex. O nie, o nie. Musíme sa otočiť, musíme sa otočiť. Počujem, že ide našim smerom. Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos a máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Ark Survival Evolved Ragnarok. V minulom dieli sa nám teda moc nedarilo, stále sme chcípali, kde sme chodili. A ja som bol taký, ja už dlho som tu bol v tejto našej základni. A bol som taký, že už som ako nabúchaný, môžem ísť aj ďalej pozrieť a no zle to dopadlo. Kto nevidel, nech si ide pozrieť posledný diel, ale myslím, že každý videl tú katastrofu. O, tu mám zapnutý oheň, vypni sa, tak. Každý videl tú katastrofu, ako to dopadlo, takže budeme sa musieť znova napakovať. Stratili sme strašne veľa vecí. Tam svieti asi to, čo sme stratili. To modré, ale nedostaneme sa k tomu, pretože nás zabíja vždy, keď tam ideme. Nemáme dinosaurov, ktorí by nás chránili. Proste nič také. Musel som troška stiahnuť grafiku. A aby sme držali 60 fps, momentálne ideme 64 až 70 fps pri pohľade takto dozadu. Čo to najviac ovplyvnilo? Bolo tu nejaké options a toto. Distance Field Shadowing. Keď to zapnem, hra bude vyzerať troška lepšie, lebo to bude dávať tieň tam dozadu. Ačkaj, to drží 60 fps. Čo sa deje? 55. 67. 53. Čo ja viem, že by sme to nechali. Až taký veľký rozdiel to není, ale není to stabilných 60 plus FPS. Takže radšej to vypnem. Dajte mi vidieť do komentárov, či to môže byť vypnuté, či to prežijete, alebo nie. Tak. Ja neviem, vidíte nejaký rozdiel? Ťažko povedať. Ale čo sa bude diať teraz? No, musíme sa znova nabúchať. Potrebujeme materiálu kopec, čiže ja zoberiem loďku a pôjdem hentam tie stromy porúbať, potom naťažiť ďalšie železo. Ale čo nám chýba najviac, k momentálne, lebo som robil menšiu inventúru, chýba nám koža. Koža, pretože bez nej si nemôžeme urobiť náradie. Ale máme dostatok vecí na vytvorenie kuše, takže dáme si kušu. A potom by sme mohli vytvoriť šípy. Dobre, máme kušu, to sa hodí. A teraz neviem, či som nemal niekde odložené šípy. Mám tu síce luky, takže možno, že som zbytočne vyrábal kušu, ale to nevadí. Mrkneme sem. Tu tiež nevidím. Budem potrebovať toto, drevo a tuším fiber. A dáme si tento armor, náš starý kožený. My máme aspoň niečo na sebe. Inventár, dáme si toto, tak. Nohy, hlava a ruky. Lepšie ako nič. A chceli sme robiť tie šípy. Takže počkáme inventár, crafting. A keby som bol šíp, tak by som bol tu. A potrebujeme čo? Fiber a touch. Aha. Nevadí, to máme tu. Fiber a touch. Dobre. Môžeme vyrobiť celých 23 šípov. Prečo tu mám meso? Pop. Pop. Sedlo na mačku. Máme len 5-krát kožu, sa nemôžem vyrobiť tieto železné nástroje. Je tu také, že nožík? Skúsme nájsť nožík. Na... Nie. Knife? Nife? Ne. Nenájde mi to.
Pretože to tu asi nie je. Poďme pozrieť úplne sem dole. Tu môžeme urobiť meč technicky, ale s mečom... Čo nám dáva najviac kože? Pravdepodobne sekírka. Z týchto ostatných vecí elektrický generátor. Fúha. Fabrikátor, to budem potrebovať. Tieto veci budem treba. Polymer, elektronika. To sú veci, čo nám budú treba neskôr. Ale keď sme už tu, tak to môžeme odomknúť. Harpoon launcher. To je dobré pod vodu. Ho, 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 ho. To môže byť užitočné, ale že chce to polymer a ja neviem čo ešte. Na to ešte nemáme. Tlmič, to sa hodí. Brokovnica, ste vedeli, že to je užitočné. Shotgun ammo, to tiež. A... Trisap sa nám tiež hodí. Vysoko. Počkaj. Ktorá puška by sa nám hodila na lovenie dinosaurov? Shotgun, počkať. Škoda, že nepíše, že aký majú damage. To je zase, to je čisto na blízku, to je jasné. Assault rifle, pistol, long neck rifle. Tak urobíme si tento... tieto veci, tak... To si dáme... že si urobíme pištol, tak... Dobre, máme veci na zbrane. Koľko nám ostalo? 13 bodov. To sme to spomínali. To sme až moc spomínali. Ale nedával som pozor. Nevadí. Asi budeme viacej, lepšie ozbrojení. Dobre, máme šípy. A budem potrebovať sekeru. Sekeru ešte potrebujeme vykraftiť. To potrebujeme kameň asi. A nie. Potrebujem flint. To prčíc. Akorát som minul všetok flint. Dobre, nevadí. Takto to budeme fungovať zatiaľ. Takto. Zbytok si nájdeme. Wow. Textúry, OK. Ideme na túto stranu. Idem si loviť nejakých dinosaurov a budem potrebovať veľa kože, aby sme dostali znova náradie. Potom pôjdem ťažiť. Musím si znova urobiť armor, musíme nájsť chytín. Ale prvé si musíme urobiť sekerku a to tak, že budeme ťažiť tunak flint. Dobre, to by sme mali. A čo sme potrebovali? Ešte drevo na to. Pozbierame odtiaľto. Tak. Inventár a mali by sme mať asi všetko na... tak nie. Touch. Ešte potrebujeme troška touchu. Skúsme ešte toto. Výborne. Môžeme si vykraftiť cekerku. A ideme na lov. No, keďže tu nevidím žiadneho dinosaura. No pekne, napijeme sa aspoň vody, keď už sme tu. Dobre. No, keby som bol dinosaurus, kde by som bol? Koľko som dal dreva do tých torčov, hentam to furt ide. Nevadí. Nejaké toto je moc podozrivo prázdne.
Musel som taktiež inštalovať OBS-ko na nahrávanie, pretože mi nahrávalo polku FPS, čo bolo strašne, strašne divné. Podarilo sa mi dostať ARK na 60 a OBS-ko nahrávalo nejakých 40. Bolo to strašne, strašne divné, musel som to celé preinštalovať. Dúfam, že to nahráva v poriadku, pretože som musel taktiež všetko nastaviť od začiatku. Ale snáď to je OK. Kde sú všetci? To nie je život dinosaura. OK. Poď som vačku ani jeden dinosaurus. Čo je tam niečo vzadu? Ale mal to veľký chvost, takže... Či to není T-Rex? Nie, to je Trike. Tam je dinosaurus. OK. Pôjdeme celkom dlhú cestu. Tak, vyletí vtáčik. Výborné. Ačka, dáme si sekerku, tak. Budeme mať aj meso a kože hlavne. Ešte nejaký takýto malinkatý, keby tu boli. Ho, počkaj, tam je letajúca potvora. Hneď tá svinia mi minule ukradla veci. Ne, netrafil som. Mimo. Nič. Dostal som ťa! Ha! Zas mi chcela čornúť veci, kukni. Ale jak... Daj sem všetko. Čo mi to ukradla? Asi meso, alebo čo? Tam to bolo aj napísané, ale som si to nevšimol. No, ale tu je viacej. Oni akože idú dole na jednu šupu. Počkaj, musím pozrieť, či tu nie je nejaký hladný T-Rex alebo niečo. Šíp vedľa. Kurňa! Ha! Mám ťa, poď sem. Bude maso. Čiže nechcem zaseknúť do toho trajka, lebo to ma zožere. Maso a kože, super. Ešte aj túto sprostú čajku dáme dole. Ha! Dobre, jaký je stav? 95 koží. Ďalšia čajka. Čajky sú dobrým zdrojom kože, ako tak pozerám. To sa mi tu moc nepáči, toto prostredie. To nie je čajka, to je... Kondor. Ten potreboval dva šípy, aby išiel dole. Dostali sme z neho pokazené meso. No to dáva aj zmysel. Viac menej. Trajkov nebudeme šupovať. Ten by nás rozcupal na materu. Ideme pozrieť, či máme ešte nejaký ľahký cieľ. Takto dookola, obehneme si to, lenže tam niekde vždycky pobehuje T-Rex. A nechcem, aby ma zožeral, to by bol prúser. To je dobré miesto na ťaženie kameňa. Pôjdeme sem potom s loďkou a doplníme zásoby. To pravdepodobne strihnem, aby ste to nemuseli kúkať zbytočne, ak tu ja pobehujem a nakladám veci do loďky a idem domov a späť. A hele, toto. Vyletí vtáčik a je pododový. Ďakujem za tvoj príspevok. To je Bronto, toho tam necháme, či niekto tak sa volá. Á, toľko vecí sme stratili, keď sme tam išli do toho hradu. Tam musíme ísť, keď budeme poriadne nabúchaní a poriadne zbranie strelné už budeme potrebovať.
Nikto mi písal do komentárov, ďakujem za informáciu, tam, že treba brokovnicu na tie netopiera, že tá je účinná proti ním. Takže to vyskúšame neskôr. A tu sú nejakí dinosaury. Dobre, tento vyzerá ako, že by chcel darovať nejakú kožu. Kam beží? Hen tam je zaseknutý bronto. Keby sme dali toho bronta dole, spiel z tej čajky. Ha! A zach? Počkaj, on uteká pred čím? OK. Asi uteká len tak. Z čistej radosti. A, takže poďme pozrieť tady to ďalej. Je tá čajka, čo tu bola. Hnusný zlodej. Ó, tam je T-Rex. Maskuje sa. Kúka na toho bronta. Sa mi zdalo, že ten malý dino uteká v panike. Ho, tam teda nemôžeme ísť. Ale jak na ňo pozráš, ňom, spapám ťa. Tam teda nemôžeme ísť, ale môžeme zostreliť tohto, túto čajku. Hehehehe. Žiadne zľutovanie nad týmito zlodejmi, ty si ma toľko stála vecí. Fajn, tam je niečo červené. Mal by som zbierať asi aj hentie veci, lenže ťažko sa k ním do... Čo ja aj smetný som. Ťažko sa k ním dostať. Oh, shit. Oh. Našme, že by to nezobralo toľko života. Oh, ty si tu. A ešte, že tak. Headshot biač. Ďakujem. Rýchlo sa napijeme a ideme si porobiť tie nástroje. Dobre, logneme si vodu, doma si nahodíme upiecť maso a taktiež porobíme tie nástroje a môžeme ísť pekne ťažiť a doplniť si materiál, postaviť si veci, čo nám treba. Čakám, musím sa dostať aj hore nejak, že? Kde je to? Op, to je vončo. OK, meso sa nám varí, dal som urobiť kopec dobrých vecí, lebo zistil som, že mám vlastne chytinu kopec. A takže som si porobil celý set armoru. Kosák. Kladivo, teda sekrka. Tak. Pike. Dáme si celý šetok armor. A urobil som si taktiež tú dlhú pušku. Akurát, že nemám náboje. A náboje potrebujem gunpowder. A zabudol som, že jak sa to kraftí. Gunpowder sa robil, tuším... Sparkling powder, alebo tak nejak. Počkaj, tu je to. Áno, charcoal, toho budeme mať kopec. Sparkling powder. Na to potrebujem stone a flint, čiže budeme musieť veľa ťažiť. Tak, to je presne to, čo budeme robiť, že pôjdem dole. Najprv sa pekne oblečem, tak. Dobre, a hlava. Takže sme pekne pancierovaní. Dáme to do života. Toto nič a odložíme si nárade, ktoré nebudem používať sem. Tak, aj šípy. Aj toto. Môžem tu tečkom poprehadzovať. Toto mi tu tiež nemusí zavadzať. A dáme si sekerku. Toto. Prehodíme to. A sme vybavení. Chcel som urobiť aj štít. Problém je, že štít vyžaduje... Potrebujeme ešte železo. Došlo nám totiž to železo v podstate. A cementovú pastu. Dobre, ale kameňa máme dosť. Nemáme tento flint, čiže to budeme musieť poťažiť. A možno, že aj nejaké drevo a železo. Tu sú momentálne priority. Fú, nejak to seklo.
To sú momentálne priority. Zoberiem si zo sebou ešte maso. Nemáme čo papať. Pretože sme nejaký vyhľadovaní. Môžeme to zjesť. Tak, tak, tak. A ja vlastne idem teraz na loďku. A budem hen tam ťažiť. To sa bude diať teraz najbližšiu polhodinku, 45 minút. Všetko si poniesiem späť. A môžem spracovať na ďalšie veci. O sakra T-Rex. O nie, o nie. Musíme sa otočiť, musíme sa otočiť. Počujem, že ide našim smerom. Bež, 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 bež. Kúrnik, toto je nebezpečné. Nás tu terorizuje T-Rex. Ešte som to tam vyťažil, to železo a tie kamene. Skúsme to obehnúť sem. Ešte som počul nejaké divné kroky. Musíme urobiť tú flintu, nejaké náboje a potom odprasneme toho T-Rexa. Toto je naše pobrežie, nebude nás tu žiadny bláznivý T-Rex terorizovať. To sú tu nejaké železá. Otočíme to tak, aby sme mohli rýchlo utiecť, keby náhodou. Dobre. Prečo si mi tu chýbal? Tak. Nemám zo sebou ani kušu. Zatiaľ sa to tu zdá byť čisté. Vybehneme tu na troška vyššie a sa mi zdalo, že som tu videl nejaké železo. Nejaké sme naťažili, ale definitívne chceme čo najviac. A toto tu je samý divný šúter obyčajný. A... Mrška jedna, poď sa... Ty máš nejak veľa života. Mikroraptor, tam je ďalší. Sranda. Koľko vás tu je? Slepice jedny. Tam je ďalší. Je vás tu veľa. Čo je hento? Niečo vyzerá ako bronto, taký menší. Horšie, že tu nevidím žiadne. Má nejaké ale špičky na sebe. Tam je železo. Ale žere trávu, tak asi nás nezožere. Ahoj. Čo je? Daj pokoj. Nejak na mňa divne kuká. Nerob, nerob. OK, OK, sme v pohode. To je želiesko. Tak, rýchlo poťažme, koľko sa dá a zdrháme. Tam papaj. Ťaž, ťaž. Potrebujeme zobrať čo najviac železa odtiaľto. Dúfam, že sa nechce s nami páriť, alebo niečo. Zoberme ešte odtiaľ to železo. A rýchlo, rýchlo utekáme k loďke. No, sme preťažení, budeme musieť vyhodiť nejaké kamene. Inventár. Drop. Môžeme utekať? Moc nie. Au, nás odhodil. Kde mám toto? Daj mi pokoj. Utekáme pomalým tým najmenším krokom. Nežer ma.
No, to bude chvíľku trvať. Dal nám pokoj, okej. Okay. Musím troška vyhodiť veci, lebo... Čo ešte môžem vyhodiť? Toto? Drop. No nič, dostaneme sa takýmto myšacím krokom až domov. Respektíve k loďke. Aj tamto zelené by som si chcel zobrať ešte. Dobre, už sme pri rafte, ešte za ňou musíme dostať. Vyložiť veci. Dobre, fú. Dal som všetko do tohto boxu, mám taký pocit zatiaľ, áno. Pop, pop. Mám tam aj totok. A mrkneme, čo je v hentom zelenom. Keď to tak pohodlne pristálo hneď vedľa nás. Ukáž, nejaké... pipe, storage box, na kompost. To sa hodí, to sú veci na... záhradu. To sa definitívne hodí. No ja potrebujem hore, nedole. Tak, hodím to sem do tohto. Idem ešte ťažiť. Nejaké to drevo by sa nám hodilo a... pôjdem späť. Uvidíme, čo sa dá postaviť potom. Okej, tuto... čas som kompletne vykinožil. Všetko, čo sa dalo, som pozbieral. Možno, že tam, ešte som tam nechal nejaké kamene, ale stromy, kríky, všetko išlo sa spotrebovať. Už som aj hladný, kompletne mám zničenú tutok. Jak sa volá? Kompletne mám zničený krompáč. A náš lup je zatiaľ... toto je jedna skrinka, to je tá ešte prázdnejšia. Ale druhá... plno materiálu, hlavne veľa taču. Nejaké to drevo, kopec týchto flintov, kameňa a samozrejme železa. Problém je, že som hladný. Takže padám domov. Zoberiem si to meso, čo sa mi tam varilo. A ponosím všetky veci donútra a nechám spracovať železo. To železo sa bude robiť asi dlhšie. To nie je Dodo, to vyzerá niečo iné. Či je to Dodo? To vyzerá ako niečo iné. To je jedno. Máme aj nejakú kožu, takže mali by sme byť zase dobre zásobovaní. Hlavne to železo bolo dôležité. Potom sa budeme musieť pozrieť aj po troška tých exotickejších materiáloch, ako je... jak sa to volá? Ako je... No, tá čierna hmota. Nie nafta, ale... olej, alebo čo to chcelo. Čiže ešte troška sa zaparkujem, aby to bol ten rebrík. Tak, to je len čo. Hneď sa aj naložíme vecami. Čo môžeme zobrať hore. Dobre, už sme... to už sme preťažení. Čaká nás... hostina. Dáme si, to už bude skôr než večer. Dosť som tam strávil tým ťažením. Tu máme papu, poď sem. Tu som myslel, že máme papu. Dobre, čiť, musíme počkať, kým sa nám urobí jedlo. Nevadí, zatiaľ nahádžeme veci sem. Počkaj, toľko taču tam nemusím dávať asi. Takže dáme nejaký asi sem. Drevo si tam hodím, nejaký tač si nechám, ale nemusíme tam hodiť všetko. Toto tiež môžem prehodiť sem. Už to mám plné. Plné? Nie, nie je to plné, som sa zlakol. Spojnuté meso si zoberiem. Dám ho sem. A sem hodíme drevo ešte. Nejak sme na tom, ukáž. Potrebujeme meso. Dobre. Tak idem ponosiť všetky veci. A za chvíľku sa k vám znova prihlásim. Ešte mám stále veci dole.
ale pršalo, pršalo, tak som musel sa skovať. Zaplatal som konečne tieto diery tunak, aby nám nelialo to vnútra, lebo som stál na niektorých miestach a stále začalo pršať. Všade som musel zapnúť oheň, lebo som mrzol. A čo som dal? A dal som robiť pušný prach. Urobil som kopec sparking powder. Nejaký si zoberiem, dáme ho do chladničky. A dal som vyrobiť stovku pušného prachu. Tak, to by nám to teraz malo vydržať dlhšie. Pozrieme sa, či sa nám urobilo aj nejaké železo. Výborne. Keď to hodíme sem, tlmič som si chcel spraviť. Chcel som spraviť aj ďalekohľad, ale potrebujem kryštál. Ale kryštál neviem, kde zoberiem. To bude pravdepodobne buď niekde pod vodou, alebo pod vodou, alebo niekde v nejakej jaskyni. To sa musím, to budem musieť pohľadať. Ukáž to. Wow. Super duper. Idem si ešte ponosiť tie veci hore dole. Musím skočiť takto. Už som tu raz skočil a trskol som na ten raft a zabil. Skoro som sa zabil. Hore, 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 mrznem, mrznem. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Dobre, tak už je za chvíľu noc. Takže ešte skúsime donosiť tieto veci. Tu mám také tie super ťažké, čiže tu bude také viac. Aspoň ešte 2-3 zjazdy dole a hore. Ale predtým ešte môžeme implementovať bod do inventára. Toto, aby sme mohli viacej odniesť. A im za chvíľu je tu tmarak v rohu. Toto môžeme prehodiť. A zoberme si troška dreva, aspoň takto 50. A dajme to do tejto fakle. Nech máme svetlo a zoberme si ten tok. A to, čo ostalo po tom ohni, môžeme to hodiť sem. Máme 100x gunpowder, výborne. Môžeme urobiť ďalších 100. To sa hodí. Hodíme to sem. Zobneme si mesa a ideme ešte vláčiť. Ačkaj, tu som to mohol skočiť dole, takto, op. Opatrne, dobre. Pád z tej výšky na raft ma nezabije, ale zlomí mi nohu a skoro ma zabije. Čiže stačí málo, potom aj po vás. 200 nezoberiem, tuším. Ačkaj. Ne, to sa ani nepohnem. Rozdelíme to na stovku a zoberme... Zoberme 50 tohto, ukáž? Dobre, ešte sa hýbem. OK, teraz máte asi pravdepodobne poriadnu tmu a jeden veľký mesiac v pozadí, takže to tu strihnem, ponosím si veci a prihlásim sa, keď budem mať všetko nahádzané doma. Tak, a máme tu nové ráno. Máme porobené nejaké tie náboje. Ideme vyskúšať flintu. Ešte si tu urobíme ďalšie. Oni sa mi pomaly robia... Pomaly sa mi robí železo totižto. Takže 302 nábojov máme. Máme na tom tlmič. Kaž. Ideme si skúsiť niečo odprásknúť. Jakú to má účinnosť a podobne. Zrovna T-Rex sa s tým asi nebudem naháňať. Aj keď sme síce s tlmičom, takže možno by si nás nevšimol. Ale o tom neviem, jak ten tlmič moc je účinný. Škoda, že nemám ten ďalekohľad k tomu. Ten by sa nám hodil. Počkaj, tam je... Stále je tam ten T-Rex? Stále je. Trafíme ho odtiaľto? To bol inštantný zásah. Rozhodne ho to neľahlo. OK, dve šupy, zabili sme ho. Koľko šup potrebujeme na T-Rexa? 2. Tri. Štyri. Neser.
5. Počujte, T-Rex má v hlave 5 kuliek a furt nič. 6. 7. 8. Bože, koľko potrebuje tých guliek do toho, tej hlavy? 9. 10. Definitívne sa mi páči, že z jakej diaľky to môžeme trafiť dole. 11. Pauznite teraz video, komentujte, že koľko guliek na porazenie T-Rexa. Sme na 11. Aký je váš tip? 12. 13! 13 guliek, aby sme dali T-Rexa dole. Trvalo to síce večnosť, ale podarilo sa. To ale znamená, že tá flinta je docela silná. Keby sme ešte keby rýchlejšie pálila... O, to bude veľa kože. Ďakujem. Super duper. Je ten holub. Mám ešte 17 nábojov. No, to by som chcel trafiť. Chcel som ísť na headshot, ale asi budeme lepšie mieriť na telo. Jeden. Tohle uteká. Dva. Ha! Hehehehe. Ten tie hnusné vrabce neznášam. Ale ideme si sem zobrať kožu a meso. Joj, to sa nám bude dobre loviť. Ale budem potrebovať definitívne urobiť aj tú brokovincu na niečo bližšie. Keď pôjdem do nejakej jaskyne alebo tak. Aby som to mohol picnúť hneď pekne od pásu. Ty si čo? Dve šupy a ešte furt beží, aha ho. Oh. Dobre, tri šupy. Čo to bolo? Pači. Ó, oh, chudák. Ho to vykotilo. No dobre. Daj sa maso. Ó, oh, to sme mali dobrý lov. Ale by sme sa zbavili toho T-Rexa. 13 guliek do T-Rexa. Aha, tak môžem dať pesťovku, no pekne. Sprostý vrabec, tak. Sú pači agresívni, kaž? Nie sú, dobre. Fajn, ty tuším sú na dobrý na ťaženie z kameňa, nie som si istý, či to bol taký iný, že? To bol Ankylosaurus alebo také niečo na ťaženie kameňa. Skúsime ešte jedného, koľko máme, 9 nábojov. Ideme radšej takto navrch. Hop. A skúsim jedného trajka ešte odprásknuť, aby sme mali meso a kožu. Dobré zásoby. Tak. Koľko bude na trajka treba? Jeden. Asi za nami nevyleze, čo je dobré. Dva. Tri. Už je skoro mŕtvý. 4. 4 na trajka. Toto táto puška je super. Táto puška je super. Budeme potrebovať ale viacej nábojov. Ešte ju môžeme použiť. Mám ešte 5 výstrelov.
Čo by sme ešte mohli odprasknúť? Akože... Hodilo by sa mi všetko, koľko máme... Koľko máme mesa? Ohohohoho! Mesa máme fajne! Počkaj, inventár. Dáme si viacej života, tak. Viete čo, jednu korytnačku by sa nám hodilo odprásknuť asi. Kvôli keratínu. Jedna. Dva. Tri. Štyri. Kurňa, korytnačka má výdrž. 5. Posledný náboj. 6. No dobre, musíme ju asi pajkom doraziť. Dobre. Dobre, dobre, to sa mi páči. Rozhodne máme bič na T-Rexov. A ten tam zaseknutý, by sme ho mohli doraziť potom. A keby sme k nemu takto zbehli z boku, bude sa brániť moc. To je risk síce. A keby sme ho len tak do nohy troška pošťuchali. Ó, dobre, zaseknutý. Au, nie je to zaseknutý. Jau! Ho, polku života, mizím. O, ide našim smerom. Nie. O, fuck, on fuck ide našim smerom. Prepáč, už to neurobím. Rýchlo preč. Keby som mal flintu, už máš dve guľky v hlave. Respektive, keby som mal náboje ešte. Potrebujeme sa najesť. Tak. A padáme domov. Fú, takže flinta úspešne odskúšaná. Veľmi som spokojný a budem musieť ešte troška zamakať na väčších zásobách nábojov a taktiež si urobiť brkovnicu, nejaké náboje do nej a potom by sme mali ísť znova. O, musím sa napiť. Čakať, vyriešime veľmi rýchlo. Ela, hop. Dobre, to by sme mali. Potom pôjdeme znova otamovať jedného lietajúceho potvoráka. A pôjdeme hľadať kryštály. Budeme sa musieť taktiež urobiť ten sústruh, aby sme mohli robiť lepšie veci. A taktiež už prepnúť sa na elektriku, aby sme neboli ako v dobe kamennej. Keď sme už pri tom, tak skočíme do inventára, pozrieme sa, koľko máme bodov. A tu som videl také veci na elektriku, ktoré vyzerali veľce užitočne. A to bolo ešte nižšie. To bolo ešte nižšie. Veternú turbínu, toto som hľadal. Pretože sme na takom mieste, kde by sa to akurát hodilo. Takže urobme si veternú turbínu. Budeme potrebovať tieto veci na elektriku. Zásuvky. Industriálny grill. Toto sa poháňa gasolínom, to nemám, to ešte nebudem vyrábať. Fabrikátor, ale elektrika, lamp post. To je iba kryštál na to, budeme musieť fakt zháňať kryštály niekde. Za to mať svetlo urobené, to sa nám definitívne hodí. Vyrábanie elektrických vecí nie je také strašné, začína nám perly a jedno železo. To by mohlo byť tiež v pohode. Budeme si musieť urobiť tento fabrikátor, to je vlastne ten sústruh, čo som spomínal. Potrebujeme kryštál. Kryštál je momentálne dosť taký nedostatkový materiál. Harpúnu si spravíme. O, nespravíme, ale pretože potrebujeme ešte balista turret. O.
čo vlastne tá harpúna strieľa? Spear bolts. Je to tu niekde? Taktiež sme sa mali ináč zamerať aj na vodu. Mali by sme sa zamerať na vodu a troška pestovania, aby sme mali dosť narkoberí a podobne. Fúha. Máme ešte toho dosť roboty pred sebou. Tu je to Spearbolt. Kúrňa, to je drahé na výrobu! Čože? No to uvidíme to neskôr, keď budeme mať strašne veľa vecí, lebo momentálne ja to nemám. No dobre. Definitívne ideme vyrábať viacej nábojov. Chceme ďalšie maso. Na to budem potrebovať... Toto dáme sem, urobíme keratínovú pastu. Všetky dve. Viacej pušného prachu. Dobre, a teraz si toto hodíme ešte tiež sem. Budem si potom urobiť nejaké sedlo. Sabertooth, ale to mám. Ja budem potrebovať skôr to druhé sedlo. A odložiť si meso sem. Sparkling powder môže ostať. Nejaké berries môžem vyhodiť. S tým berries si nechám. Tieto môžem vyhodiť. Tak, ostatné môže ostať. Pozrieme ešte sem. Tu máme tiež kopec vecí. Myslím, že sme dobre vybavení. Akurát potrebujeme železo a náboje. Tu by sme mali mať presne toto. A chcel som toto. To. Aby sme mali mäsko. Ostatné môže ostať. Tu máme nejaké spojnuté meso. To pôjde na narkotika. Potrebujeme ale nazbier narkoberis. Tu zoberieme si nášho buldózera. Ešte môžeme odhodiť toto sem. A tú cementovú pastu dáme tiež sem. Mali by sme mať nejakých 20 nábojov. Super duper. A puška sa nám opotrebovalo o 50%. Ale na low kože a podobne to bude absolútne super. Dobre, no, zatiaľ skončíme tunak a pokračovať budeme v ďalšom dieli. Tu bol Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.